25. augusta roku 2014 som v Moskve a pozerám na chrám Vasilia Blaženého. Je to azda hlavný symbol Ruska, preto je všade. Je to dokonalé stelesnenie ruskej predstavy o sile, o krase, o statočnosti. Nie náhodou tu vidíme pomník Mininovi Požarskému. To sú dvaja slavní hrdinovia, ktorí ochránili Moskvu v roku 1612, oslobodili Moskvu. A tu máme ďalší symbol, tu je Spasská väža a Spasská brána, ktorá za chvíľu bude otvorená. Zatiaľ cez túto bránu jazdí iba prezident, ale za chvíľu bude otvorená pre verejnosť. Vždy rád prídem sem a pozerám na toto, na tento chrám, lebo krajšiu budovu som v živote zatiaľ nevidel.